Ideálne obdobie na začatie s otužovaním je koniec leta, začiatok jesene, pretože môžete začať postupne. V lete sa väčšina ľudí kúpe a vody sú teplé a na jeseň sa tie vody ochladzujú iba postupne a tým pádom sa dá veľmi pekne a prirodzene prejsť z kúpania do otužovania. Pri otužovaní je dôležité zohľadniť viacero princípov. Jedna vec je to, čo už som hovoril, že začať postupne a ideálne, kým je voda ešte nie je príliš chladná. Druhá vec je, že vždy pomáha, keď sa otužujete viacerí spolu. Jednak si aj dodáte odvahu a zároveň aj keby náhodou niekto v tej studenej vode sa mu niečo stalo, tak je dobré, keď druhí ľudia sú na blízku. Tretia vec je, že celkom pekné je učiť sa vnímať vodu a vnímať aj chlad vedome. Keď človek vedome vníma chlad, tak jeho organizmus začína rýchlejšie produkovať teplo. To znamená neurobiť takéto spontánne, že a zaťať svaly, ale práve naopak sa snažiť v tom chlade uvoľniť. Je to síce na začiatku neprirodzené, ale veľmi to pomáha. Jednak má človek intenzívnejší zážitok aj z toho kontaktu s vodou, čo je tiež veľmi pekné. A zároveň to pomáha aj naštartovať jeho teplotvorné sily. Ďalšia dôležitá vec pri otužovaní je dých a práca s dýchom. Dnes je relatívne známa Wim Hofova metóda, ktorý používa rôzne dýchové techniky a dýchové cvičenia. Ja pracujem ale s dýchom inak a učím ľudí dýchať prirodzene a uvoľnene, čo má tiež svoj význam a zmysel. Pri čo najuvoľnenejšom a najprirodzenejšom dýchu sa podarí to, čo som hovoril predtým, že človek sa ľahšie uvoľní a ľahšie vníma vodu, ľahšie vníma aj ten chlad a dokáže sa rýchlejšie akoby adaptovať a aj jeho organizmu to umožní rýchlejšie reagovať na to prudké ochladenie, ktorým prechádza. Okrem toho sa prostredníctvom toho učíme aj udržať si určitý nadhľad nad situáciami, ktoré sú náročné alebo vypäté. Pretože vliezť do naozaj studenej vody už na konci decembra je určitá výzva aj psychicky pre človeka a dých a psychika človeka veľmi úzko súvisia. A keď sa mi podarí pritom si udržať pokojný, uvoľnený dých, tak spravidla sa mi darí aj lepšie si udržať pokojnú, uvoľnenú myseľ, ktorá veľmi pomáha na zvládanie akýchkoľvek náročných situácií. Otužovanie má blahodárne účinky na rôzne oblasti človeka. Čo sa týka zdravotného hľadiska, tak je dobre známe, že podporuje imunitu alebo teda odolnosť voči rôznym ochoreniam. Čo sa týka psychickej alebo duševnej stránky, tak rovnako môžeme povedať, že podporuje odolnosť alebo obranyschopnosť voči určitým ťažkým situáciám, ktorý človek aj psychicky môže byť vystavený. A z takej ešte hlbšej, možno duševno-duchovnej stránky môžeme hovoriť o tom, že otužovanie jednak rozvíja vzťah človeka k prírode, k živlu vody a zároveň ho robí aj určitým spôsobom akoby reaktívnejším na sily zla možnože, alebo nejaké také nepríjemné veci, ktorým je človek vystavený. To je trošku náročnejšia téma, o ktorej by bolo treba viacej rozprávať, ale jednoducho povedané to robí človeka akoby odolnejším a niečím možno, že až charakternejším. Myslím si, že okrem týchto všetkých benefitov je to sama o sebe pekná vec a pekné dobrodružstvo, ktoré môže obohatiť váš každodenný život.